deň. No tak ako s tou novinou. Oni to boli. Počul som, že to bolo tak. Dobrý deň. A tri jedna kniha? Máte ju takto? Mali ste ju na nejakej vyučovacej hodine dnes? Áno. No a naposledy ste mali tri jednu knihu? Na ktorom predmete? Chemiu, potom informatiku sme mali. No, Peťa, prosím ťa, choď pohľadať triednu knihu. Samozrejme. Dobrý deň, pani Pildová, nemáte mi nehodu našu triednu knihu? Petra? No ahoj, Petra! Ty máš aké No nikdy som si nevšimla, aké máš krásne vlasy. A ten kabát? Nechce si vymeniť? Jaký krásny, určite má to takú veľkosť, jak ja. Peťa, neochádzaj! Dobrý deň, pani profesorka Ďasnová. Máte našu triednu knihu? A to je Peťa. Oh, Petra, halo. Wie geht's? Du sieht sehr schön aus. Woher kommst du? Wie heißt du? Was machst du hier? Petra. Ja sa ospravedlňujem, ale ja som nikdy našla. No, takže to zostalo nakoniec na najmladšej. A najmladšia musí ísť hľadať triednu knihu. Takže chcete tú knihu. Pozrite, dievčatá. My? Určite nie, boli to oni. Chlapci, musíme ísť do školy. Prečo? Nemáme triednu knihu, triednu zapíšem. A ideme ju ukradnúť. Sing the song for a broken hearted. No silent prayer for the faith departed. I'm gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice. I shut it out loud. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. As Frankie said, I did it my way. I just want to live while I'm alive. It's my life. Pípaj, rýchlo. Nie zo zvodku, však zo zajsíkom. Rýchlo, nech nás nikto nevidí. Dávaj. Nie s občanským, však aj si. Dávaj.
a kde je vlastne Tomáš? Vie niekto, kde je Tomáš?